Ahojte, ja som Ľubka a dnešnú jednohúbku si dáme pri stene, ktorú namaľovala moja dcéra. Takže dúfam, že bude pre vás veselá. Budeme si opakovať gramatické kategórie podstatných mien. Vždy, keď preberáme spolu so žiakmi podstatné mená, tak v istom okamihu, keď už takmer všetko vedia, sa zastavia vždy na tej istej úlohe. A to je určiť gramatické kategórie. Oni sa s obrovským údivom opýtajú: Ľubka, a čo sú to tie gramatické kategórie? Takže dnes si to zopakujeme a dúfam, že sa vám prehlbí pamäťová stopa a bude to pre vás jednoduchšie a keď táto úloha zaznie, tak budete vedieť, o čo ide. Už vieme, čo sú podstatné mená. Vieme, že sú to slová, ktoré označujú osoby, zvieratá, veci, vlastnosti a deje. Olepovali sme si ich papierikmi, pomenovávali sme si ich. Je to ako keď máte nejakého cudzinca, prstom mu ukazujete, čo sa ako volá, pomenovávate to a to slovo, ktorým to pomenovávate, je podstatné meno. Podstatné mená sú ohybný slovný druh a naučili sme sa už aj to, ako ich delíme. Takže skúste si spomenúť. Mali sme nazbierané také papieriky, triedili sme ich, bola ich veľká kopa a triedili sme ich rôznymi spôsobmi. Takže ako prvé sme ich delili na osoby, zvieratá, veci, vlastnosti a deje. A potom nám toto triedenie prestalo stačiť a učili sme si iné kritérium a začali sme ich triediť na všeobecné a vlastné. V texte sa nám hľadali ľahko, lebo vlastné sa začínajú veľkým začiatočným písmenom. Drobná zákernosť je len každý začiatok vety, pretože ten sa tiež vždy začína veľkým začiatočným písmenom. Vlastné podstatné mená sú tie, ktoré pomenovávajú konkrétnu osobu, zviera alebo vec, napríklad Ľubka, Miki, čo je Zuzkin pes, alebo Audi, značka auta. A potom sme ešte pátrali a objavili sme, že vlastnými podstatnými menami označujeme aj geografické názvy. Napríklad mestá, v ktorých bývame, ulice, ale aj rieky, vodné toky, štáty, štátnych príslušníkov, pohoria, svetadiely a dokonca aj niektoré vesmírne telesá. Takže keď to teda zhrnieme, tak už vieme, čo sú podstatné mená. Je to, keď si to ukážeme tu na pojmovej mape, tak sú to slová, ktoré označujú osoby, zvieratá, veci, vlastnosti a deje. Pýtame sa na ne otázkou, kto je to a čo je to. A delíme ich na všeobecné a vlastné. Všeobecné pomenovajú všeobecne osoby, zvieratá, veci, vlastnosti a deje. A vlastné sú vlastné mená osôb, zvierat, alebo teda značky vecí, alebo geografické názvy. A teda teraz dostanete tú úlohu, že určí gramatické kategórie tohto podstatného mena. Takže tam si potrebujeme spomenúť na to, že máme 10 slovných druhov. Tieto sú neohybné, čiže tie máme preč, pri tých sa gramatické kategórie neurčujú. A tieto sú ohybné. A ten palec je trošičku taký oddelený od ostatných. Takže tu máme podstatné mená, prídavné mená, zámená, číslovky, slovesá. Tieto štyri majú rovnaké gramatické kategórie a táto jedna má inú, určuje iné gramatické kategórie. A keď sa pozrieme na tie naše príšerky v tej prezentácii a spýtame sa, aké sú tie gramatické kategórie, ktoré určujeme pri podstatných menách a teda aj pri týchto ostatných troch slovných druhoch, ktoré sa s nimi kamarátia, tak jedna z tých príšerík už vie a myslím, že aj vám to napadne. Skúste porozmýšľať. Takže sú to rod, číslo, pád, a vzor. A teraz už sa len rýchlo zopakujeme, že ktorá gramatická kategória je ktorá. Takže rod. Keď sme mali celú rodinu príšeriek pokope, tak oni nám sami prezradili, ktorá je akého rodu. Príšerkáč povedal: ja som ten
príšerkáč. Príšerkáčka povedala, a ja som tá príšerkáčka. A malé príšeriatko povedalo, ja som to príšeriatko. A všetky tri tieto podstatné mená, príšerkáč, príšerkáčka aj príšeriatko, sú presne zadelené do všetkých troch rodov, ktoré určujeme pri podstatných menách. A to je mužský rod, ukazujeme ukazovacím zámenom ten, ten príšerkáč, podstatné meno príšerkáč je mužského rodu, tá, tá príšerkáčka je ženského rodu a to príšeriatko je rodu stredného. Takže gramatická kategória rod určujeme, či je mužský, ženský alebo stredný. Potom nasleduje číslo. Tak toto bolo pre príšerky ešte ľahšie ako rod. Keď som sám príšerkáč, som jeden, hovoríš o mňa ako jednom príšerkáčovi, tak je moje podstatné meno v jednotnom čísle alebo latinské označenie v singulári. Keď nás je viac, tak je naše podstatné meno v množnom čísle, príšerky. A po latinsky hovoríme, že je v pluráli. No a poslednou gramatickou kategóriou už máme rod, číslo, pád. Je teda pád. A tie vieme, že tie si musíme len zapamätať. Majú latinské názvy a priaďujeme ku ním otázky. Nominatív kto čo? Príšerka. Genitív bez koho, bez čoho? Bez príšerky. Datív komu čomu? Príšerke. Akuzatív, vidím koho čo, príšerku, lokál, o kom, o čom sa rozprávame, o príšerke a inštrumentál, s kým, s čím, s príšerkou. Takže tu máme gramatické kategórie podstatných mien rod, číslo a pád a ešte sa budeme učiť jednu gramatickú kategóriu, ktorá sa volá vzor. Keď sa pozrieme na pojmovú mapu, kde to máme pekne zhrnuté, začínali sme tým, čo sú slovné druhy, išli sme do ohybných slovných druhov sem, podstatné mená, povedali sme si, čo pomenovávajú, aké sú ich druhy a tu máme gramatické kategórie, ktoré určujeme rod, mužský, ženský, stredný, číslo, jednotné alebo množné a pád, nominatív, genitív, datív, akuzatív, lokál, inštrumentál a tu máme ešte oddelený vzor, ktorý sa budeme ešte len učiť. Takže na otázku, čo sú gramatické kategórie podstatných mien, by ste už mohli vedieť odpovedať, že sú tie isté, ktoré sa určujú pri, aj pri prídavných menách, zámenách a číslovkách, a to sú rod, číslo, pád a vzor. Pri tom rod, číslo, pád už sme sa učili a vzor nás zatiaľ ešte len čaká. No a čo teda máme vedieť? Máme vedieť vymenovať, aké gramatické kategórie určujeme pri podstatných menách. Rod, číslo, pád a vzor. Máme vedieť určiť rod podstatného mena. Napríklad, keď sa pozriem teraz sem do textu, ktorý tu mám, vymenovať gramatické kategórie. Kategória je podstatné meno slovo, tak je to tá kategória, čiže je to ženské, že je to podstatné meno ženského rodu. Vedieť určiť, či je podstatné meno v jednotnom alebo v množnom čísle. Tak znova, keď sa vrátim, aké gramatické kategórie, kategória, je síce také ťažké, podstatné meno, ale vidíme, že je v množnom čísle, lebo sú to gramatické kategórie. No, vedieť vymenovať názvy pádov a pádové otázky, ktoré ku ním patria, tak tie naozaj sa treba naučiť len na spameť ako básničku, ale skvelú pomocku má ku ním spisovateľ Dano Hevier, ktorý ich premenil na postavičky. A sú to tiež, niektorí z nich sú mimozemšťania, niektorí z nich sú takí, že sa vám budú veľmi páčiť. Nakreslili ich ako komiksové postavičky, alebo ako karty na vymieňanie, ktoré majú svoju silu a to, čo majú vlastne robiť s podstatnými menami. Takže to vám odporúčam si nájsť. A ak si neviete ich zapamätať ako básničku, tak si pozrite kresby spisovateľa Daniela Heviera a určite vám to pomôže. No a posledné, čo máme vedieť, je určiť gramatické kategórie podstatného mena z nejakej vety. Napríklad tu je posledné slovo z vety, tak je to veta. Tak gramatická kategória je rod, je to tá veta, čiže ženský rod.
zvety z koho, z čoho, takže pád by ste snáď vedeli určiť. A zvety z jednej vety, je to podstatné meno v singulári. No a posledné zadanie je vedieť dať podstatné meno do základného tvaru alebo aj do iného tvaru. Tak zvety, základný tvar je vždy nominatív singuláru, čiže beta. A do nejakého iného tvaru, napríklad tu je, že napríklad genitív plurálu, takže bez koho, bez čoho, bez viet. Tak. Dúfam, že vám opakovanie pomohlo, že už vás nezaskočí zadanie určiť gramatické kategórie podstatných mien a že vás to snaď bude aj trochu baviť, lebo v podstate je to len taká detektívna práca, kde pomocou indícií viete určovať rod, číslo, pád a naučíme sa aj vzor nielen podstatných mien, ale aj iných slovných druhov. Ak sa vám páčilo to, čo sme práve prešli, tak dajte o tom vedieť. A ak máte nejaký nápad, s čím by ste potrebovali pomôcť, alebo čo by vám dobre padlo zopakovať, alebo nebodaj vysvetliť, alebo vymyslieť nejakú hru, ktorá vám pomôže pri zapamätávaní, tak dajte vedieť dole do komentárov. Ahoj!